Dobrý den. Dovolte mi, abych vás přivítala u nás v muzeu. Já jsem byla dopoledne na návštěvě v muzeu Esperanta, tak jsem moc ráda, že teď jste přišli zase naopak vy esperantisté na návštěvu k nám sem do Městského muzea. Tento víkend patří svitavským esperantistům. Slaví dvě velká výročí, jednak 80. výročí založení Svitavského esperantského klubu a pak také 5. výročí založení Muzea Esperanta. A když se podíváte z okna, tak vidíte, že i to sluníčko si to uvědomilo a po dlouhých dnech škaredého počasí se otevřela obloha a svítí vám, já doufám, štěstí. My s Muzeem Esperanta spolupracujeme velice dlouho a proto pro něj jsme připravili takový malý dárek. Myslím si, že tím dárkem je právě tato krásná výstava, kterou vidíte okolo sebe. Jde o výstavu, je to vlastně takový projekt, který připravili esperantisté, skupina esperantistů v roce 2008, tedy zrovna v době, kdy my jsme otvírali Muzeum Esperanta, tak se skupina esperantistů rozhodla, že vystoupá na vrcholy všech zemí Evropské unie. Tato výstava má název Post duono, tedy po polovině, což znamená, že se jim to už více než z poloviny povedlo. A já ještě než předám slovo takovému duchovnímu otci tohoto projektu, kterým je Jano Weiss, tak mi ještě přeci jenom dovolte, abych se vrátila k výročí oslav Českého nebo Svitavského esperantského klubu. Já jsem se tu dopoledne setkala s paní Leonou Chaloupkovou. Já ji tady mezi náma moc vítám, protože to je vlastně dcera pana Linharta Líznara. A pan Líznar byl právě ten, který po dlouhých letech, kdy Esperanto nemohlo fungovat v roce 1962, to Esperanto ve Svitavách vlastně vydupal nějak ze země a znovu založil esperantský klub ve Svitavách. Takže jsme určitě moc rádi, že jste si udělala čas a na oslavě 80. výročí klubu jsem k nám přijela. A já už teď předám slovo Jankovi, protože ten o té výstavě, kterou tady vidíte kolem sebe, víme víc. Ďakujem. Vážení prítomní, ja len stručne vám poviem niečo o projekte a potom niečo o výstave. Samotný projekt vznikol v tom roku 2008 a na začiatku sme si kladli otázku, keď sme už v Európskej únii, čo nás robí vlastne občanmi Európskej únie. Sa zamyslí každý jeden z nás, tak viac sa cíti Čechom, Slovákom, Maďarom alebo čímkoľvek a ten európsky rozmer nám strašne dlho a veľmi málo dochádza. Jedine, čo vnímame, že existujú nejaké európske peniaze, európske dotácie, ktoré ten život nás skôr deformujú, ako ho vedú do nejakého kultúrneho rozmeru. My sme hľadali nejaké spojenie medzi Esperantom, Európskou úniou, športom, turistikou, cestovaním, kultúrou. A zdalo sa nám, že práve tým, že by sme spoznali všetky tie najvyššie kopce Európskej únie, to znamená v každej krajine, ťažko povedať niekedy o tom, že je to najvyšší kopec, je to asi najvyššie položený bod, pretože je to niekedy aj taká rovinka s menším pahorkom. Takže sa nám zdalo, že takýmto spôsobom môžeme naplniť aj ten rozmer európanstva u nás. No a začali sme to realizovať v tej, dá sa povedať, najstredomorskejšej členskej krajiny Európskej únie, to na Malte. Tu sme jej na výstave umiestnili, ak budete robiť tento okruh takto, tak na záver sme umiestnili. A ja vám potom aj o Malte troška bližšie poviem. Zámer je taký, že vlastne spájame esperantistov nielen na Slovensku, ale snažíme sa dostať tam aj z ostatných krajín, čo sa nám troška darí. Prví sa pridali práve českí esperantisti, potom z Litvy, z Maďarska. Takže pomaly sa to začína naplňať a dneska z tých
27 kopcov, ale chcem vás upozorniť, že 28 krajín v Európskej únii, ale je 27 kopcov, pretože jeden z nich je spoločný pre dve krajiny, a to je Mont Blanc, ktorý je spoločný pre Francúzsko a Taliansko. Takže niekedy hovoríme o 28 krajinách, ale myslíme tým 27 kopcov. Zdá sa, že pri tom naplňaní projektu budeme musieť troška pridať, pretože ak sa každé 2 roky nejaké 2-3 krajiny dostanú znova do únie, tak bude ten projekt nekonečný, ale my by sme ho chceli skončiť. Takže k dnešnému dňu máme 15 vrchov prejdených a o tom, čo sme už urobili, hovorí aj táto výstava. Výstava je v podstate treťou etapou tejto výstavy, lebo prvá premiéra bola v Liptovskom Mikuláši, potom bola v Partizánskom a teraz je prvýkrát v zahraničí tu u vás vo Svitavách. Mali by sme ešte na jedno miesto ísť v Čechách a na rok sa počíta s Rakúskom a naše veľvyslanectvo nás oslovilo, aby sme išli do Moskvy s touto výstavou. Dovtedy dúfam, že ich bude viacej ako tých 15, takže bude to zaujímavé aj mimo Európsku úniu. Výstavu, kurátora výstavy robí pán Fiala, ktorý je známy slovenský profesionálny fotograf a ten vlastne aj robil aj celú takú myšlienku, ktorú dával, že výstava nemá nejakú umeleckú ambíciu a skôr má takú dokumentačnú a mala by podnietiť diskusiu alebo zaujímať sa ľudí o tie iné krajiny v Európskej únii. Preto tu nájdete nielen tie vrcholové zábery a nejaké športové, ale on to volá, že aj zábery spod kopca. To sú proste zábery, ktoré niečo hovoria o tých ľuďoch, o tej krajine. Ak je tam niečo zaujímavé a je to hodné na výstavu, tak sa to dostalo semka na jednotlivé panely. Takisto nie je to autorská výstava jedného autora, je to 11 autorov, tam ich máte možnosť vzadu vidieť. Tie sú z viacerých krajín. Zabudol som ešte na Rakúšákov, tí sa k nám pridali z Rakúska, takže fotografie sú z troch. Z českej krajiny a z českých esperantistov je Peter Hrdle, ktorý s nami absolvoval výstup na Snežku. Takže od neho myslím, že sú tu na nejaké zábery zo Snežky. A potom máme aj niektorých z Rakúska a to je asi všetko z troch krajín, Slovenska, Rakúska, Česka, sú tu autori. Sú tu prítomní ďalší autori, Peter Baláš, Iveta Morgošová a Renatu Stanovú som tu videl. Takže kto sa bude chcieť opýtať, môže. Doteraz sa tohto projektu zúčastnilo 32 ľudí. To znamená, že aspoň na jednom kopci boli z tých 4 či 5 krajín. Dobre som to rátal, Litva, Slovensko, Česko, Maďarsko a Rakúsko z 5 krajín. Takže stále je to otvorený projekt, kto má záujem, môže sa zúčastniť. Máme aj internetovú stránku Liptovského esperantského klubu, kde zverejňujeme jednotlivé výstupy. No a najbližšie cesty nás povedú na najvyšší portugalský kopec, ktorý sa nachádza na súostroví Azory. Tam by sme mali ísť za 2 týždne. No a na rok by sme chceli robiť niektoré tie z tých náročnejších. A nie je to vždy len o víťazstve a uspokojení. Musím povedať, že sme sa aj z jedného kopca vrátili s dlhým nosom, pretože sme išli na Grossglockner, to je najvyšší rakúsky kopec. A samozrejme, sme tam išli v dosť nepriaznivom počasí, hoci sme mali špičkovú horskú vodkyňu. Práve preto sme museli skončiť, lebo do jednej pukliny nám padla, tak sme radšej si to rozmysleli a pod vrcholom vyše 3000 metrovej výške sme to otočili a išli sme radšej naspäť. Ale to je asi patrí k tomu a človek sa musí zmieriť s tým, že nie je vždy všetko mu vyjde a esperantisti tí sú už naučení na to, že nie všetko je také ružové, ako sa zdá na prvý pohľad a nie všetko je také krásne, ako tu na Svitavách, ako je pekné múzeum esperantské. Takže to asi na úvod. Ja by som vám teraz len chronologicky veľmi rýchlo premietol, v ktorých krajinách sme boli, aby ste sa vedeli zorientovať, pretože z priestorových dôvodov sme to nerobili chronologicky, ale aby vecne tie krajiny, teda ten kopec tej krajiny bol pri sebe, teda aby ste to mali pokope, aby to nebolo rozhádzané, že tá fotka je odtiaľ a to je odtiaľ. Tá chronológia vám dá prehľad. Potom by sme
mohli urobiť prehliadku s tým, že kto bude mať záujem, môže sa mňa spýtať o ostatných autorov, ktorí sú tu naprítomní, čo kde, ako je, prečo sme to odfotili tak a nie inakšie, a čo to má symbolizovať, čo to má znázorňovať a čo v ktorej krajine je práve okolo toho kopca najzaujímavejšie. Takže by som prišiel teraz k tomu, k tej prezentácii. Hovoril som vám o Európskej únii, my sme si dovolili tu urobiť aj jednu takú srandičku. Vždy sa všetko robí s podporou európskych peňazí. S dovolením pani riaditeľky sme tam dali cedulku, že táto výstava bola realizovaná bez podpory Európskej únie. Takže prvý. Napriek tomu Európska únia ako taká má hlbokú myšlienku, dobrá je, ťažko sa rodí, má svoje problémy, viete veľmi dobre, čítate noviny, ale mali by sme sa cítiť, či je tu Európska únia alebo nie je Európska únia, cítiť Európanmi, a tí, ktorí máte možnosť ísť do iných svetadielov, tak vtedy pocítite, že vás neberú ako Slováka alebo Čecha, lebo spravidla nevedia, kde tie krajiny sú, ale v Južnej Amerike odkazy z Európy, v Ázii z Európy, nie zo Slovenska, Čiech, Maďarska, takže treba sa cítiť troška aj tým Európanom, nie len tým príslušníkom toho ktorého národa. Takže zhruba takýto prehľad, ten je aj vonka na náslenke. Chcem vás upozorniť na jednu vec, na čo sme prišli. Čím menší kopec, tým väčšie problémy, ktorý je s ním najvyšší. Také problémy boli na Pobalti, také problémy sme mali v krajinách Beneluxu. Takže keď v rôznych encyklopédiách, rôznych mapách, turistických bedekrov nájdete rôzne výškové údaje, nájdete tam rôzne údaje o tom, že ktorý je ten najvyšší. Poviem príklad Luxembursko, kde sa v niektorej literatúre uvádza Burgplatz alebo Kneif, že sú najvyššie. Oni sú to veľmi maličké kopčeky, kde prídete s autíčkom pekne a prejdete 3 metre a už ste hore. Ale my sme sa snažili rešpektovať to, čo tá krajina má, a keď sme boli tam v Luxembursku, tak na tom Burgplatze bolo napísané, že toto je najvyšší na 0,2 metra, a hoci v encyklopédii a vo Wikipédii nájdete Kneif. Myslím, že ešte stále je tam Kneif. Podobne sme prišli do Litvy, kde sme narazili tiež na taký problém. Všade sa uvádza Jozalpine, ale 100 metrov od neho ďalší kopček, ktorý je o 5 metrov vyšší, Augštojas. Takže my sme rešpektovali to, že tí už domáci sú nejak vpredu a majú to presne zmerané, tak napriek tomu, že sa v týchto udáva, že ten je väčší, tak sme rešpektovali to, čo tá krajina robí. Ďalej potom sme stretli sa s takými diskusiami, keď sme išli na najvyšší španielský kopec, že to je Mulhacén. Mulhacén je najvyšší, ale kontinentálny španielský, a potom k Španielsku patria Kanárske ostrovy a tam je vlastne ich najvyšší kopec Pico de Teide. Vy budete vidieť, ten sme už prešli. No a teraz čakáme, kedy nám povedia, že ten holandský Valserberg, ktorý sme vyšli, že ten nie je najväčší, lebo v Južnej Amerike, čo majú ten pozostatok, tam majú svoju bývalú kolóniu, tak tam je nejaký vyšší kopec. No takže čakáme, že nám to niekto nabúra, že to nie je najvyšší. Ale my sme si povedali, že to ohraničíme tými nejakými politickými hranicami Európy. Takže dopredu upozorňujem, že niekedy môžu vzniknúť takéto diskusie. Hovoril som o tom, že sme začali na Malte. Malta mimoriadne zaujímavý ostrov, alebo súostrovie, lebo k tomu patrí ešte Comino a Gozo ostrovy a ďalšie menšie ostrovčeky. Doporučujem ísť hlavne tí, ktorí sa zaoberajú fantastickými vecami, takou kozmologickou archeológiou. Sú tam úžasné kolesá otlačené vozové vo vápencových stenách, sú tam staršie chrámy, ako sú pyramídy alebo Stonehenge v Anglicku, to je tá Jantia, a sú tam veľmi zaujímavé jaskyne, ktoré naozaj skrývajú poklady. Samotný kopec, to je vlastne len najvyšší útec na Malte, ktorá je vyslovene krasová hornina a je to rovno nad morom, niečo cez 200 metrov. Tuto vám nemusím predstavovať Snežku. Myslím, že väčšina obyvateľov Českej republiky bola na Snežke, a keď sme my na nej boli, tak sa mi zdalo, že to je putnické miesto, lebo tie veľké, široké chodníky, ktoré boli, tak tie naozaj dvojprúdová. V zástupoch sa išlo, hodne ľudí bolo. Je pravda, že bolo aj pekné počasie. Takže toto je naša skupina, ktorá tam vtedy vystupovala. Potom sme išli do Poľska
tu by som sa tiež zastavil s jedným takým faktom, že tak ako vy máte Snežku najvyššiu a je to hraničný kopec, Poliaci ju nemajú najvyššiu. A Rysy sú najvyšším poľským kopcom, je vo Vysokých Tatrách, ale my Rysy nemáme ako najvyšší kopec, hoci je to hraničný kopec. Ten náš Gerlach je troška vo vnútrozemí a je o nejakých tých pár metrov vyšší. Ale je to veľmi zaujímavý výstup, toto je pohľad z poľskej strany a toto sú Rysy, čiže ten kopec v pozadí. Je to náročnejší výstup, ak ste niektorí boli zo slovenskej strany, z poľskej je náročnejší, pretože čiastočne je to zaistená cesta, poznáte to ako Via Ferrata, alebo, ako sa to povie po nemecky? Via Ferrata. Klettersteig, tak, Klettersteig, takže, ale zvládne to, budete vidieť na fotke, aj mníšky to zvládli, v tých reťaziach bez problémov vyšli hore, ale je to náročnejšie. Potom sme išli k Maďarom, kde majú najvyšší kopec Kekeš. Zás to je taký ľahučký kopček, kde sa dá ísť aj na aute, na motorke, my sme to išli peši a sme to ešte skúšali, že či by sme to vyšli aj bez kyslíkových masiek. A vyšli sme. Je to zaujímavé, tá cesta je tam posiata všelijakými pamätníkmi, lebo tam chodia motorkári ako diví a samozrejme sa im hovorí, že sú to dobrovoľní darcovia orgánov, tak majú tam pomníky postávané. Ďakujem. No, toto je to, čo som vám hovoril, Litvu, Aukštojas. On je, Jozalpine bol predtým oslavovaný ako najvyšší kopec, ale keď sa s neho pozrete na ten Aukštojas, tak sa vám zdá, že vy ste na vyššom. Keď zase prejdete opačne, zase opačne sa vám zdá. Takže pre istotu sme vyšli na obidva, to nebol žiadny výkon. Toto je už Aukštojas, vidíte tú skromnosť. A náš predseda esperánskeho klubu hovorí, taký kopec som ešte nezliezol. Tak si ho skočil. Tak si ho skočil takýmto spôsobom a celý šťastný. Tak nový spôsob, ako to prešiel. Tie baltské krajiny sme pokračovali ďalej do Lotyšska. Gajzikans, ten je zaujímavý tým, že vlastne pobaltské krajiny medzi sebou sú rivalky. Ako my tu v tej vyšegrádskej štvorke, že kto má lepšieho premiéra, kto má vyššie platy, súťažíme. Tak oni súťažia, že kto má vyšší kopec. Tak geograficky určite Sur Munamägi v Estonsku je najvyšší, aj keď stále hovoríme o výške okolo 300 metrov nadmorskej výšky. A Lotyši chceli ich predbehnúť tým, že tam postavia nejakú väžu, to je ona. Postavili, zle vymysleli základy, statik to tam nejak nevyhodnotil a stavba sa začala pomaly rúcať. Dneska na ňu nemôžete ísť, pretože je polozrútená, opustená a výsledok je monštrum, ktoré to tam špatí celé. Ale takisto je to taký výstupík, že majú len takéto skalky tam vedľa. No a posledné bolo Estónsko, teda Sur Munamägi, s tými 318 metrami a oni tam postavili väžu, ktorá je naozaj krásna. Je pekná vyhliadková väža, je to upravené, naozaj je to veľmi na peknej úrovni. Hore na vrchu dokonca je taký automatický počítač, kde odtiaľ priamo môžete poslať pozdravy. Len naťukáte, veľmi jednoduché elektronické pozdravy z najvyššieho bodu Estónska, len to malo jednu chybu. Keď to prišlo, tak to vo všetkých počítačoch, komu sme to poslali, vyhodnotili ako vírus. Takže kto vedel, že sme mu poslali, tak ten si to presunul do normálnej pošty, ako nie tak. Takže to je Estónsko, to boli tie pobaltské krajiny. No a potom sme si urobili troška náročnejší výstup na nemecký Zugspitz. Ten je tiež zaujímavý, aj z hľadiska toho nášho ako takého esperánskeho chápania sveta, kedy že chceme byť bratia, spolupracovať, hovoriť, jeden druhého poznať. Takže on je tiež ten hraničný kopec, ale to pohraničie tam bolo dovedené do absurdity a na tom kopci, ktorý nie je už maličký, keď si to porovnáte s tými pobaltskými krajinami, tak to je 10-násobne vyšší, čiže 100-násobne, keď má 3000 metrov. Čiže to je tam vzadu, dá sa tam dostať lanovkami aj z nemeckej, aj z rakúskej strany. Dá sa samozrejme vystúpiť peši, čo sme my absolvovali, lebo to určitú takú zásadu máme, že nejdeme len lanovkami. A čo nás prekvapilo, na vrchu je jedno obrovské betónové mesto. To vyzerá na tom špici ako taký
ako betónové hniezdo bocianie postavené a majú tam Rakúšáci hotely, majú tam svoj hotel aj Nemci. No a vyzerá to tam hrozne, to sú reštaurácie, samozrejme plno je tam Japoncov, ktorí tam v tých veľkokapacitných lanovkách prídu. No a ja vám aspoň troška ukážem tú trasu, keď tam pôjdete zakedy náhodou. Tak toto je od chaty Wiener Neustadt, lebo tam sme prenocovali, do tej výšky sme vyšli, asi tejto, a potom sa ide týmito kuloármi hore a tam je troška aj Via Ferrata, potom tá zabezpečená cesta. No a oni tam organizujú aj behy na Zugspitze, samozrejme beh to je taký hore skalami, aký beh, čiže oni veľmi rýchlo idú a je tam každých 100 metrov nejaká pamätná tabula, že pri tom behu schytila srdečná srdcová príhoda a bolo to chlapovi. Takže no a toto je colnica hore na Zugspitze. Hej. Jedna budka, kde mali Rakúšáci svoji, a druhá Nemci. Takže také, ale zrušilo to vlastne tá Európska únia, v tom je pozitívna, že teraz je to už len ako rarita a pomník ľudskej hlúposti. No. Takže to je, veľmi je to krásne pod Zugspitze, tam je ten nádherný, jak sa to volá, Schwanstein, ten nádherný taký zámok, z rozprávky, čo je, to je podnik. Napriek tomu, že sme mali zlé počasie, úžasný zážitok. Ďalšou krajinou, ktorá je v Európskej únii, ktorá je tiež v Stredozemnom mori, je Cyprus. Viete, že je rozdelený, severný Cyprus, patrí v podstate pod Turecko a tento chvíľný strán, najvyšší kopec na Cypre, je zaujímavý tým, že je tam obrovská vojenská základňa. Majú to Veľká Británia má, takže my sme chodili okolo tých plotov, oni tí vojaci tam vybiehali, čo hľadáme, čo fotíme. No ale tak už si nerobia si z toho nič, lebo tam chodí veľa ľudí. Chudák Makarios, ktorý je pochovaný nad kláštorom Kiko, tak sa iba márne tak na to pozerá. Tak sme tam postavili takúto gigantickú veľkú sochu. To je pre tých mladších, to bol taký prezident Cypru. No, potom sme išli do Rumunska. Rumunsko je zase úplne inú to má, takú prirodzenejšiu, divokejšiu, hlbokejšiu, prírodnejšiu, kde chce niekto zažiť ešte tie staré časy, keď sa pásli ovce v tých vysokých horách, lebo už ani na Slovensku nesmieme chodiť, bohdajne, že nám škodia. Takže kto chce ísť do Rumunska, nech ide na Moldoveánu, krásny zážitok, pomerne slušne, sú tam vybavené aj tie chaty horské, takže dá sa ísť aj na 2-3 dní a aj bez toho, že by človek bol nejak menej náročný. No a spomínal som vám, že sme boli na španielskom najvyššom Pico de Teide. V podstate je to na ostrove Tenerife a ostrov Tenerife v kanárskych súostroví je obrovský kráter a v tom kráteri ešte vznikla nová sopka a to je to Pico de Teide. Krásne zábery sú, hlavne čo robil ten náš kolega z Rakúska a náš predseda Vlado Škuta. Vrchol je vlastne kráter, ktorý stále sú tam fumaroly, ktoré chrlia také sírne výpary. Sme tam išli tak, že sme na jednej chate prespali a vystúpili sme tak, aby ráno sme boli pri svítaní na vrchole. Tak to vyzerá na Pico de Teide. No a potom sme robili Benelux, to boli 3 krajiny za sebou. Wasserberg, to je v Holandsku, je to zároveň trojmedzie, lebo sa tam stretávajú hranice troch krajín. Potom je to Belgicko, Signal de Botrange, to je tiež zaujímavé, zasúperenie 694 metrov. A ich to špalo, že to nie je 700 metrov, tak dostávali tieto schodíky hore, tých 6 metrov, aby mali tých 700 metrov a potom tam ešte postavili takú jednu väžu vyhliadkovú, môžete tam ísť dole, je veľmi taká pekná, dobrá reštaurácia. Ale to superenie tých ľudí, to my máme asi niekde v génoch. Vedľa sú obrovské také pláne, kto chce vidieť naozaj zblízka živé, neporušené močiare a život v týchto, tak hneď od toho kopca je to púštik asi, ja neviem, 20 minút autom. No a posledné, čo sme ako robili, tam bolo Luxembursko. Luxembursko, Burgplatz, to som vám povedal s tým knajfom, zase majú väžu, je tam aj, budete vidieť na fotkách tabulku, že to je najvyššie miesto aj s metrami. Zaujímavé bolo, keď sme tam vyťahli zástavu, jak sa kraví o esperantskú zástavu zaradili. Kolegyňa tá si myslela, že tam urobí krátky rýchlokurs, ale sme nemali čas, lebo pršalo. Posledný kopec, teda v tom poradí, ktorý bol chorvátsky Sinjal, ten tiež niekedy mávate uvádzaný ako Dinara, ale to je pohorie Dinara.
samotný kopec sa volá Simial. Chceli sme vtiahnuť aj Chorvátov, aby chorvátsky esperantisti išli s nami. Mea Bombardeli a Spor, možno, že ich poznáte týchto, odmietli, lebo že koncom augusta len hlupáci chodia na ich kopce, že to je strašne horúco. A poslali mi ešte k tomu aj mapku s minovými polami, že aby sme tam nešli. Oni sú tam naozaj, ale tie cesty sú už čisté, to je už odminované, lebo to je na hranici, vlastne pod tým je Knín, to bolo hlavné mesto tej separátnej Srbskej republiky a z druhej strany Bosna a Hercegovina. Ale je to nádherný výlet, aj výstup, aj keď je to troška náročný výstup, lebo naozaj človek si musí celú tú vodu všetko so sebou rýpať, ale potom nakoniec, keď idete do toho národného parku rieky Krka, tak to je taká odmena, tam dokonca nerobia s tým nejaké problémy, dá sa okúpať priamo pod vodopádmi a môžete si pustiť z Vinetova tú hudbu a budete sa cítiť naozaj ako vo filme. Takže takýto je stručný prehľad tých, ktoré sme prešli. No a teraz by som vás pozval, nech sa páči, na prehliadku. A po prehliadke ešte bude tu program nějaký, ano? No, já bych to doplnila, tak projděte si výstavu, můžete využít, jak říkal Janko, můžete využít fotografů, kteří tady jsou, pokud chcete nějaké informace doplňující. Takhle za rohem je tam pro vás připraveno nějaké občerstvení, je tam vínko, kdo nepije víno, tak voda, svitavská, výborná, perlivá. A kafe jsme pro vás připravili a po 4. hodině mezi tím si tady asi Matěj připraví nějakou prezentaci a po 4. hodině, že bychom se tady znovu sešli a abyste se dozvěděli něco o Reykjavíku, o kongresu, o kterém jsme mluvili dopoledne a Islandu. Dobre, a ja ešte, keď tu všetci sedíte, lebo za chvíľu sa rozíte, ja by som chcel sa naozaj poďakovať Svitavám ako celku, a hlavne pani riaditeľke, pretože vážte si, aké máte krásne priestory a že pani riaditeľka vie veľmi citlivo, lebo my sme tu už boli aj na tej africkej výstave pred rokom či dvoma, čo bola tu to bola jedna úžasná výstava. Takže by sme sa chceli jej a jej kolegyňam poďakovať, pretože naozaj včera nám veľmi pomohli. Chcel by som pani Dvořákovej, Libuši, tu na predsedničky, a zase aj z klubu esperantistov vo Svitavách. A dúfam, že aj do budúcna budeme spolupracovať či s galériou, či s esperantským klubom. Ja by som chcel aj esperantskému klubu, ja som do obedu im želal do ďalšej 80-ky, múzeu do ďalšej 5-ky alebo do ďalších 500 rokov. No a vám v galérii, aby ste vždy mali dobré nápady, aby sa vám to tu vždy darilo. Takže ďakujem vám všetkým.